Vážení priatelia, dnes vám predstavím náš CO2 topset s pH kontrolérom. Tento náš set sa dodáva s 1,5 alebo polkilovou tlakovou nádobou CO2. Súprava obsahuje redukčný ventil, elektromagnetický ventil a ihlový ventil. Súčasťou dodávky je aj spätný ventil proti prenikaniu vody a kompletný motorický turbodifuzor. Nevyhnutnou podmienkou, aby vám CO2 set dobre fungoval, je 100% tesnosť všetkých spojov. Túto odkontrolujeme nasledovným spôsobom. Otvoríme hlavný ventil tlakovej nádoby proti smeru hodinových ručičiek a uvoľníme tento o 2-3 závity. Následne nastavíme na redukčnom ventile výstupný prietok zhruba 10 litrov za minútu. Elektromagnetický ventil nepripájame do siete, ten je v tomto prípade uzavretý. Takto budeme mať systém znútra natlakovaný a môžeme odkontrolovať jeho tesnosť. Skontrolujeme všetky spoje, aby nikde neunikali žiadne bublinky. Len dokonalá tesnosť nám dáva predpoklad dlhej výdrže kapacity tlakovej nádoby CO2. V prípade, že sme zaznamenali nejaký únik plynu na niektorom zo spojov, tento dôkladne dotiahneme. Následne zašrubovaním ihlového ventilu nastavíme tlak v hadičke tak, aby sme na konci videli zhruba 1 bublinku za sekundu. Ihlový ventil uzatvárame dovtedy, pokiaľ nedosiahneme jemné bublinkovanie. Ak sme toto dosiahli, sme pripravení použiť reaktor. Tlakovú nádobu upevníme vo zvislej polohe, umiestnime všetky hadičky, zapojíme spätný ventil, tak aby nám nevyťahlo vodu z akvária, zapojíme reaktor, tento zahrabeme vlastne do akvárijného štrku a môžeme dávkovať CO2. Poďme sa pozrieť na to, čo to vlastne ten pH kontroler je. Je to vlastne zariadenie, ktoré pomocou pH sondy kontinuálne meria stav pH našej akvárijnej vody a podľa potreby cez spínanú zásuvku reguluje dávkovanie našej CO2. Podľa Tillmanovej tabuľky a uhličitanovej tvrdosti vašej vody existuje optimálna hodnota pH, ktorá zodpovedá optimálnemu nasýteniu CO2 vo vašom akváriu. Keďže ja som nameral uhličitanovú tvrdosť vo výške 7, podľa Tillmanovej tabuľky optimálna hodnota pH pre moje akvárium je 6,8. Túto hodnotu, samozrejme s určitou toleranciou, nastavíme potenciometrom set pri prepnutom hornom prepínači v polohe set. pH sonda je veľmi citlivé zariadenie, ktoré sa nikdy nesmie ponoriť celé do vody. Pred prvým použitím musíme sondu 12 hodín namočiť do akvárijnej alebo odstatej vody, prípadný chlór by mohol sondu poškodiť. Sondu vždy umiestňujeme do akvária tak, aby vrchná tretina sondy bola vždy nad vodou. Na poškodenie sondy chlórovou vodou prípadným zatečením sa nevzťahuje záruka. Ďalší krok, ktorý potrebujeme urobiť, je kalibrácia sondy. Sondu ponoríme do kalibračného roztoku pH 4 a následne potenciometrom nastavíme na displeji želanú hodnotu. Horný prepínač je v polohe pH. Postup opakujeme aj s kalibračným roztokom pH 7. Dôkladne umiestnime sondu na kraj akvária tak, aby nedošlo k jej ponoreniu a necháme ustáliť hodnotu na displeji. Ak je táto nameraná hodnota vyššia, ako nami nastavená hodnota 6,8, prepneme spodný prepínač do polohy High A. Týmto sme určili, že spínaná zásuvka bude zopnutá, pokiaľ pH bude nad nami nastavenou hodnotou. Do spínanej zásuvky zapojíme elektromagnetický ventil a napájací kábel z turboreaktora.
Tak a máme hotovo. Teraz nám už automaticky pH kontroler stráži dávkovanie CO2. Pokiaľ úroveň pH klesne 0,05 pod nami nastavenú hodnotu, vtedy sa pH kontroler vypne. Spínaná zásuvka pH kontrolera automaticky vypne elektromagnetický ventil a zastaví napájanie turbodifuzora. Následne rastlinky spotrebovávajú CO2, až kým nestúpne hranica pH na 6,85. Vtedy sa pH kontroler opäť zapne. Takýmto spínaným režimom pH kontroler udržuje strednú hodnotu na nami nastavenej hodnote 6,8. A čo dodať na záver? Lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Tu je pár ukážok akvária s terčovcami, ktoré je riadené našim pH kontrolerom.